Ivana, boli sme dohodnutí. Vieš čo? Pre mňa je dôležitý Boh. Váš Boh, ja dostanem halucinácie, váš Boh! Dobrý deň, tento purpurový, koľko stojí? Nech sa páči, dovidenia. Rasist! Ale veď Kamila, počkaj. Sa na mňa hneváš? Áno. Veď počkaj, daj si povedať. Poď a porozprávam ti, čo som zažila s Ježišom. Tak dobre. Teraz nasleduje svedectvo. Ahojte, volám sa Jakub a mám 15 rokov a chcem vám povedať jedno svedectvo. Raz som sa modlil za svoju sestru, lebo bola veľmi chorá. Mala ísť v nemocnici, ale som sa jeden deň začal modliť, aby moja sestra vyzdravila, a už som strácal aj vieru. Ale Boh to tak nenechal a uzdravil moju sestru a ja som viac veril Boha. A Boh pomohol mojej sestre. A chcem vás tomu pozdvihnúť, aby ste mali nejaký problém, aby ste sa obratili k Bohu. Ďakujem. Teraz nasleduje slovo. Prečo žijeme? Poprvé, Boh nás stvoril do raja. Po druhé, hriechom sme sa od Neho odlúčili. Po tretie, Boh nás tak miloval, že dal svojho syna, aby sa za nás obetoval na kríži. Po štvrté, tak preto sa rozhodnite žiť pre Neho a s ním. Naozaj pre Neho a s ním. A keby ste sa chceli niečo spýtať, tak sme tu. Ďakujem vám za vašu účasť. Košička, Leškúrka. Nikolka, originál. Halleluja. Tak čo? Trápi sa. A ja sa trápim. Ja sa už netrápim. Ja verím. Veď nevychádza, už 3 dní nevychádza. A kedy sa ťa to dotklo? Mňa sa to dotklo až v strede. No mňa až na konci.
vám, že sme chceli na vás zarobiť. Vy a na nás zarobiť! Vzdávame sa svojho obchodu. Chceme vám to darovať. My vám chceme poďakovať za to, že ste priniesli ich tých ľudí a že nám hovorili o Bohu. Ďakujem. My chceme hlásať takto ako oni. Ale čo s ním? Čo s ním bude? Ty hovoríš, že sa ťa to dotklo v strede. Ty na konci. A vy hovoríte, že sa chcete vzdať obchodov a žiť s Kristom. Ale mňa sa nič nedotklo. Hej ty, môj milý kamarát, to si musíš vybaviť sám. Áno, to je tvoja vec. Áno, to si musíš vybaviť sám. Spravíme si spoločenstvo. Hurá! Ale čo s ním bude? Budeme sa s Haňou modliť. Áno! To je dobrý nápad. Šikirky. Šikirky, kiria. Ty hovoríš, že sa ťa to dotklo v strede. V strede! Ty hovoríš, že sa ťa to dotklo na konci. Na konci! Ale mňa sa to dotklo Teraz!